Dobrý deň, ďakujem za slovo. Predkladáme návrh na zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 4. Ide o štandardný materiál rozdelený do 3 častí. Diskusia o rozpočte a o určení priorít mesta je vždycky citlivou témou, pretože sa tu stretáva 19 názorov na to, ako čo najefektívnejšie využiť finančné prostriedky, ktoré sú, chvála Bohu, v tomto roku naozaj výrazné. Na začiatku roku to bolo, ak ma pamäť neklame, v rezervnom fonde 900 000 eur. A po tých 3 chudobných rokoch je to naozaj stav, ktorý sme dlho nemali. A v podstate teraz sa ukazuje to, akým spôsobom je podstatné, aby vo vedení sedeli muži, ktorí dokážu manažovať túto diskusiu. Na začiatku sa to aj tak javilo, pretože sme mali stretnutie, kde sa predstavili 3 základné veľké koše, ktoré predstavujú ako keby najväčší deficit v tomto meste, kde potrebujeme tú finančnú injekciu čo najlepšie využiť. Zrazu v prvom poloroku dochádza už k 4. zmene rozpočtu a sa stáva z toho akýsi šalát. Priority, ktoré nám boli predstavené, idú do úzadia a dostávajú sa do popredia akési parciálne možno dohody medzi niekým, s kýmkoľvek. Nechcem to rozpitovať. Chcem len poukázať na to, aby sme sa vrátili k tomu, čo bolo prediskutované už aj s poslancami viacerými a začali veci riešiť koncepčne, tak aby sme na konci roka nedostali účet, ktorý nám bude hovoriť, že sme prešustrovali 900 000 eur a to nás ešte čaká 200 000 návrat z verejného osvetlenia a zistíme, že v tomto meste sme nespravili nič. Tak sa vráťme k tomu konštruktívnemu dialogu, ktorý sme mali naštartovaný a poďme sa baviť o tom, kde tie finančné prostriedky budú najefektívnejšie a najlepšie využité. Je množstvo investícií. Už asi 3. hodinu, ak nie 4. hodinu sa tu všetci potíme. Mestské kultúrne stredisko je v takom stave, v akom ho vidíme dnes. Tu len látame diery. Máme materské škôlky, máme základné umelecké školy. A toto majú byť naše priority. Ďakujem. Ďakujem. Poprosím, pani poslanci, idete, lebo chcem, aby sme aj skorej skončili, ak vás môžem poprosiť. Lebo dnes je to dlhé. Dobre. A pán Prilepok je tu, lebo je členom návrhovej komisie. Vy odchádzate teda, ak sa chcem spýtať? Aha, to je ako forma teraz čoho protestu?